Logistika je krvný obeh podniku. Musí byť presná, spoľahlivá a je nenahraditeľná. Ešte dôležitejšie je to vo výrobe, kde vzniká mnoho produktov, no každý je unikátny. Napríklad taký automobilový priemysel, v ktorom sa spája sériová výroba s individuálnou personalizáciou. Firmy v tejto oblasti majú preto pri svojich procesoch naplánovanú doslova každú sekundu, tak ako aj Schnelleke Logistics. Tá tak dodáva najväčšej slovenskej automobilke potrebné komponenty včas, v správnych množstvách a bezchybne. To aj vďaka digitálnej transformácii, s ktorou jej pomohli Slováci z Anasoftu. Základom výroby bez prerušenia je nepochybne aj to, že všetky dôležité komponenty sú po ruke vždy, keď sú práve potrebné. Presne o tom je stratégia zásobovania s anglickým označením Just in Sequence. V automobilovej výrobe je takéto plynulé fungovanie procesov nevyhnutné. Aby však Schnelleke zabezpečila rýchle a presné dodávky overených komponentov, spolieha sa na inteligentný systém Emans VMS od Anasoftu. Kombinujeme najnovšie technológie, ako sú digitálne dvojčatá, internet vecí a prvky umelej inteligencie. Toto spojenie nám umožňuje riadiť zložité procesy vnútornej logistiky, zásobovania a skladovania, teda celý materiálový tok. Systém Emans je navrhnutý tak, aby umožnil v prevádzke dosiahnuť najvyšší možný výkon s čo najmenším množstvom podnikových zdrojov. Pri prevádzke Schnelleke ide o tzv. Holisticky riadenú logistiku. Znamená to, že systém zohľadňuje v reálnom čase potreby, okolnosti a disponibilné zdroje v materiálovom toku naprieč celou prevádzkou. Cieľom je tak plynulé riadenie intralogistiky, správna finalizácia komponentov a včasné dodávky na výrobnú linku. Vytvorili sme digitálnu repliku objektov a procesov, čo vnieslo automatizáciu do tejto prevádzky. Náš systém dokáže bezodkladne reagovať na zmeny, čím garantuje plynulosť zásobovania, a to aj v prípade nečakaných situácií. Práve preto je systém Emans vhodný pre zabezpečenie obchodne kritických činností. Schnelleke Logistics patrí medzi medzinárodných logistických lídrov v automobilovom priemysle. Aj napriek bohatým skúsenostiam však stále hľadá, ako svoje služby posúvať vpred. Riešením sú i digitálne inovácie. Výrobná logistika sa posledné obdobie značne zmenila. Nie je to iba o presnom a kvalitnom zásobovaní. Digitalizáciou procesov sme inovovali naše služby, ako je vstupná kontrola materiálu, podpora montáže a tiež kontrola materiálu pripravených expedícií na montážnu linku. Zvládať také množstvo úloh v krátkych intervaloch by nebolo možné bez digitálnej podpory. Okrem VMS systému od Anasoftu máme na našich montážnych pracoviskách použitý aj IGMES systém. Vzhľadom na prísne kvalitatívne normy, ktoré musíme dodržiavať, nám tento MES systém generuje presné rodné listy pre každý jeden komponent. Zavádzaním digitálnych riadiacich systémov sa Schnelleke priblížila k automatizovanej prevádzke s názvom Smart Factory. Tá však nie je len o nasadzovaní robotov. K Smart Factory patria aj riadiace systémy, ktoré využívajú prevádzkové dáta na plánovanie, kontrolu kvality a údržbu. Pri automatizácii si mnohí myslia, že sa jedná o pracoviska bez ľudí. U nás to tak nefunguje. Automatizácia zlepšila sociálne podmienky našich pracovisk v našej firme. Pracoviska sú ergonomickejšie, efektívnejšie a majú pozitívny vplyv na bezpečnosť pri práci. To sa prirodzene prejavuje aj na poklese fluktuácie v našej firme. Systém Emans v praxi virtualizuje prevádzku technológiou dynamických digitálnych dvojčiat. Realita je tak prenesená do digitálnej podoby. Vďaka tomu majú podnikové zdroje vlastnú inteligenciu a v prevádzke fungujú autonómne. Digitálne dvojčatá sú ideálne pre veľké logistické spoločnosti, ako je aj Schnelleke Logistics. Pri takom rozsahu skladových zásob a množstve objednávok je dôležité, aby bolo rozhodovanie v procesoch rýchle, presné a flexibilné. Digitálne dvojčatá sa dokážu rozhodovať v zlomku sekundy. Riadiace systémy sa vo výrobe a logistike bežne prirovnávajú k GPS navigácii. V tomto zmysle digitálne dvojčatá, okrem toho, že viete, kde ste, kam smerujete a koľko to bude trvať, vás do cieľa aj skutočne privezú. Samotná digitalizácia prevádzky v spoločnosti Schnelleke pritom prináša aj ďalšie výhody. Vďaka systému VMS a MES sme optimalizovali prevádzku a o polovicu znížili potrebu manipulačných a prepravných zariadení bez obmedzenia produktivity, a to aj v čase najväčšej záťaže. Najdôležitejšie však je, že vieme zabezpečiť, aby boli kvalitné a správne komponenty vystavené na odoslanie do 17 minút od prijatia objednávky.
Inteligentné riadenie intralogistiky a montáže potvrdzuje silu inovatívnych technológií pri vytvorení bezpečnej, udržateľnej a výkonnej prevádzky. Slovenský systém EMANS VMS a MES sa pritom využíva nielen v automobilovom priemysle, ale aj v strojárstve a aviatike. No a okrem Slovenska sa už dostal do viacerých európskych krajín, ako aj do Mexika.